Zapekaná cuketa s kuracím prsom. Tu máme mäso, cuketa, kardamón, korenie, sušený cesnak, kurkuma, čierne korenie mleté, sol, olivový olej a nejaký syr si nastruháš. Aj dám napríklad, alebo goudu. Tu si môžeš odrezať koniec. Odtiaľ to zhruba tu. To si dáš na polovicu. Dužinu vybereš s lyžičkou. Iba po tie semiačka, alebo tak nejak, aby sa tam zmestilo mäso. Takže z mäsa odrežeš tieto žvachle a prso nakrájaš na malé kocečky. Hodíš do misky. Nasekáš si hňačku, šupneš to tam, sol, kurkumu, sušený cesnak, čierne korenie, trošku kardamónu, olivový olej a porádne premiešaš. Pekne to naložíš do cukety. Ešte teraz dáš sír na vrch. Nakryješ alubalom. Rúru predhreješ na 190 stupňov a zhruba 20 minút pečeš. Po 20 minútach odkrieš a necháš zapiec tak do farby, do zlatista. Môžeš tam naliať pol deci vody alebo deci, aby zmeklo lepšie. No máš hotovo.